V srdci severného Slovenska sa nachádza Národný park Malá Fatra, malý kúsok krajiny s divokou prírodou, lesmi, bralami a lúkami. Chráni prírodné územie s vysokou biodiverzitou. Vďaka tomu je domovom mnohých vzácnych druhov rastlín a živočíchov. Hrebeň Krivánskej Malej Fatry sa tiahne od Strečna až po Zázrivu a ponúka úžasné panoramatické výhľady. Malá Fatra však skrýva aj iné poklady. Má svoju históriu, tradície, je miestom, kde ľudia žijú, pracujú a kam prichádzajú. Je jedno, v akom ročnom období do parku prídete, stále má čo ponúknuť. Sú tu desiatky kilometrov turistických trás, od nenáročných prechádzok až po výstupy na majestátne vrcholy. Niektoré chodníky sú otvorené aj v zime. Ak zažijete na horách inverziu, uvidíte v diaľke nízke, západné Tatry alebo Babiu horu, ako vystupujú z mora oblakov. Na chatách dostanete horúci čaj a môžete vyraziť za športom, či už lyžovať vo voľnom teréne alebo v lyžiarskom stredisku vo Vratnej doline. Mnohé ľudské činnosti môžu mať negatívny dopad na prírodné prostredie. Park čelí rôznym výzvam a problémom. Vznikajú nelegálne skládky, ľudia znečisťujú prostredie exkrementami, šíria sa invazívne druhy, ktoré vytlačajú tie pôvodné a šliape sa po vzácnych rastlinách. Problémom je pohyb mimo turistických chodníkov alebo popri nich. Tak turisti prispievajú k rozvoju erózie. Degradácia prostredia rýchlo pokračuje a chodníky sa stávajú pre turistov nebezpečnými. Žilinská univerzita v Žiline v rámci projektu Humanita monitoruje vývoj erózie na viacerých chodníkoch na území parku. Výsledky sú alarmujúce. Erózia sa rýchlo zhoršuje, pôda mizne a niektoré úseky sú už pre pohyb turistov kriticky nebezpečné. S podporou programu Interreg Stredná Európa sme jeden z najviac zasiahnutých chodníkov čiastočne opravili. Nebola to ľahká úloha, na chodník sme museli vynosiť tony materiálu, ale pomohli nám aj turisti. Chodník sa opravoval bez ťažkej techniky. Výsledkom sú technické prvky, ktoré nielen pomôžu proti erózii, ale zvyšujú aj bezpečnosť turistov. Na chodníku sú nové schody, rímsy, zábrany a odvodňovacie prvky. Ďakujeme všetkým, ktorí nám pomohli. Národný park Malá Fatra je miestom, kde sa stretáva príroda, ľudia a zážitky. Návštevníci sem prichádzajú za turistikou, pokojom a krásou divokej prírody. Cyklisti ocenia trasy v dolinách a menej frekventovaných oblastiach a pre rodiny a školy sú pripravené náučné chodníky, ktoré približujú význam chráneného územia. Môžete tu relaxovať, športovať alebo len tak posedieť pri káve a pozorovať prírodu. Stačí len kráčať s otvorenými očami a rešpektom k tomuto územiu a ostatným, ktorých na svojej ceste stretnete. Pre miestnych je domovom a zdrojom obživy, ale aj tradícií. Niekedy sú naše záujmy odlišné a vzniká napätie medzi potrebou ochrániť prírodu a využívať toto územie. No riešenie existuje. Dialóg, rešpekt a spolupráca. Park je tu pre všetkých, domácich, turistov, podnikateľov, gurmánov, ale aj detí a dospelých. Pre súčasné a budúce generácie, pretože my všetci sme Malá Fatra. Nezabúdajme ani na zvieratá, ktoré tu žijú a rastliny, ktoré tu rastú. Potrebujú pokojné a nerušené prostredie. Aj oni sú súčasťou Malej Fatry a majú právo na svoj domov rovnako ako my. Ochrana prírody nie je len o zákonoch a návštevnom poriadku, ale o každom z nás. Je o našom rešpekte k prírode a jej hodnotám a o snahe o jej ďalšie zachovanie. Ochrana tohto krehkého ekosystému je prioritou. Môžeme to dokázať len spolu.